Vážené dámy, vážení páni, zišli sme sa opäť pri pamätníku v Parku hrdinov pri príležitosti 76. výročia Dňa víťazstva nad fašizmom a ukončenia druhej svetovej vojny. V rámci dnešnej pietnej spomienky sa nám prihovorí viceprimátor mesta Poprad, pán Štefan Pčola. Vážení prítomní, dámy a páni, v mene primátora mesta Poprad, pána Antona Danka, by som chcel poďakovať všetkým, ktorí ste sa rozhodli zúčastniť na dnešnej pietnej spomienke. Pred malou chvíľou sme položili vence k tomuto pamätníku na znak úcty a pamiatky miliónov obetí najväčšieho konfliktu v dejinách ľudstva. Vojna zúrila takmer 6 rokov a kosila ľudské životy na každom kroku. Mladá generácia sa našťastie na hrôzy vojny nemusí pozerať. Vážme si to, pripomínajme a spomínajme. Som vďačný a teším sa z toho, že sa nám tu podarilo stretnúť aj napriek tomu, že žiadne veľké oslavy ani tento rok nie sú možné. Je dôležité pripomínať si tento sviatok, aby nevymizol z našej pamäte. Ďakujem. Poprosím vás, aby sme sa o malú chvíľu presunuli k pamätníku Ludvíka Svobodu. Ďakujem.